Ahoj všetci, ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu bude Wobbly Life. Budem natáčať a rozhodla som sa, že si urobím nový svet, na ktorý nebudem normálne ja hrať, ale budem to len natáčať, lebo mám svoj, kde budem hrať ja, ktorého zatiaľ boli všetky videá, ale teraz urobím iné z tohto svetu. Takže tuto ideme na to, tuto sú nejaké takéto blbosti uvítacie, samozrejme, inak by to nešlo, preskočím to, tak. A môžeme začať, teda poriadne som vyletela. Takže tu je mapa, samozrejme, ako inak, bez mapy to nejde. A teda začínam úplne od začiatku. Ale mám samozrejme svoj svet, na ktorom budem normálne. Takže tuto môžeme sa kúknúť. Hej, mňa niekto zrazil. Počkať. To ako, čo si ten zmrzlinár dovoluje, tak to má zrážať. No nevadí. Tak kúkneme sa na mapu a dáme si to-do list. A čo tu teda máme? Kúpiť si i dom a urobiť svoju prvú prácu. Tak ideme na to. Ideme na našu prvú prácu. To je tento týpek, ktorý tu má na sebe želé. No jasne. Tak idem. Takže pôjdeme niekam, kde nám to ukáže na mape. Zoberieme žele, dáme ho do dodávky asi, alebo to proste zoberieme rukami, to by som asi nestihla, bude to asi na čas. A dáme ho tomuto pánovi. Jasné, chápem. Tak ideme. Teda 6 minút, to bude asi ďaleko. Pretože 6 minút to je ako veľký čas. Tak, ideme. Kde to je? A to je blízko, to je hneď tu. Si môžem rovno aj bežať. To je tuto na pumpe. To je na pumpe. Ja to asi nejdem dávať do tej dodávky. Zoberiem toto, berem farmárske auto a ako no... Ja zatiaľ nemám žiadne oblečenie, takže si musím na nejaké oblečenie zarobiť. Alebo proste zarobiť si musím na nejaké oblečko. Tak, idem s tým žele a nedám ho do dodávky, lebo sa mi nechce zatvárať kufor, otvárať kufor a tieto všetky blbosti, takže nikam sa neponáhľa. Mám ešte 5 minút, takže šupnem ho sem, nastúpim, to je len kúsok. Kebyže to bolo niekde, čo ja viem, u farmy niekde napríklad, ja neviem, no tak to by som už išla trochu rýchlejšie a možno zobrala dodávku. Ale toto je len kúsoček, to som s tým mohla rovno aj bežať, no. Hovorím o tom, a kde je to žele, ono sa kotúľa, možno sa dokotúľa k nemu, nie, zastaví ho plod, no. Ale ako nejdem to dávať do auta, tu mám kúsok. Tak. Je to trochu rýchlejšie, tak skáče. A teda dobrý deň. Jej, 10. Tak málo. Jej, a máme oblečko. Tak, jasné. 10, ja neviem, kde mám to auto. Ako prvé si to ideme uložiť do bankomatu a potom si ukážeme to oblečko. Takže dáme to do tohto. Ja s tým môžem aj bežať, ale autom je to lepšie. Tak, hop, vyskoč. Ja to preskočím asi. Nie, dobre. Ňach! Dobre, v pohode, nič sa nedeje. Tak, lebo ináč, ja som v tom mojom svete, kde som zatiaľ natáčala a teraz tam budem len proste normálne hrať, tak ja už tam mám aj dom, šetrím si tam práve na karaván a teraz mám práve $10, jej, to je ale veľa. Dobre, berem niečo, kabriolet berem, to bude krásna jazda. No, tak nastupujem, cúvam. Ja nemám zapnuté zvuky, pretože nie je to pre mňa nejak dôležité. Tak dúfam, že vám to nevadí.
Asi si oddialím kameru, lebo... A tu je ďalší, čo má kabriolet. Len on má tyrkysový, ten je krajší ako mám ja. Ja mám radšej tyrkysovú ako rúžovú, no. Komu to možno príde divné, že som baba, mám radšej tyrkysovú, alebo zelenú, alebo modrú ako rúžovú, ale však strašne veľa dievčat má určite radšej iné farby ako rúžovú, som si tým istá. Babi, určite so mnou súhlasíte však. No, nevadí. Takže tuto je asi moja starká babka, babička, nevie. Takže... A my spracuje. Však som teraz spracovala. Hrozné. Takže idem do tejto izby. Tuto to je. Nie, ale darček, jej! Darček. Plus 35. Takže mám $45. Takže tuto to bude, to oblečenie. A jasné. Takže tu je skriňa. A želé na hlave, želé tričko a nohavice nemám, no super. Takže zatiaľ budem teda takto, koľko je hodín? 8:34, no. Počkať, ja myslím, že môžem skákať po... Hej, skáčem po posteli, aj keď ma není vidno. Nevadí. Ale asi by som išla na ďalšiu prácu. Koľko už natáčame? 6 minút? Aha. Neviem. No, asi by sme išli na ďalšiu prácu, hej. Ale ešte predtým... Toto asi nepôjdem už na ďalšiu prácu. Toto zatiaľ bude stačiť, takže ja sa tuto idem. Uí! No toto. Krása. Ja som omračená. Haló, vstávaj. No tak toto video je len také, aby že ste vedeli. Mám svoje prvé oblečko. Mám svoju prvú prácu. Takže čo ešte tu mám? Aby som robila. Tu je mapa. Môžem to urobiť aj M-kom, takže no čo. Kúpiť si dom a kúpiť si oblečenie, no. Takže musím si kúpiť nejaké oblečenie. No tak to si idem kúpiť nohavice, to ešte stíhame. Moje video môže mať maximálne 9 minút 34 sekúnd, to stíhame. Takže stíhame to úplne v pohodobo. Neberiem kabriolet, ale toto zaujímavé autičko. Veľmi pekné, žlté. To nikto nevidel. Nikto to nevidel. Ináč, ja som teraz bola chorá, no tak moc nevychádzali videá, lebo za prvé, keď som chorá, tak mi je zle a nemám na to energiu a za druhé by som tam kašlala a vôbec by sa na to video určite nepáčilo. No takže idem tuto do nákupného centra. Aha, neviem, že či nám už na to vyjde čas. Lebo viete čo? Nechám to na budúce. Ale počkať, viem, kde je ešte darček. Ten je hneď tuto pri mese, myslím. Tak, idem si ho zobrať. Áno, tu je. Takže ďalšie prachy. Koľko máme? 95? Dobre. Takže kúknem, za koľko tu majú nejaké meso. No, ale nekúknem. Takže ahoj. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čus bus.